ona má ešte bubble tea. Ja mám ešte bubble tea. Raz, keď sme natáčali predtým video z Boba, tak sme našli nejakú mikinu. Alebo... Počkaj, ale otoč to. Ideme dať dole tú... Skúsiť. Pardon. Ideme skúsiť dať dole tú mikinu. Alebo čo to je? Servitky. Ukáž servitky. Prečo tu servitka? Nevonia servitky. Učka, že vraj odišla zo školy. Takže, ale akože tam, takže išla domov Lucy. No. Kamarátka išla naša domov, takže... No. No skús to dať. Nebudeme hovoriť jej nickname na... Že na Brawl Stars. My hráme možno za Brawl Stars. Ozaj, my hráme Brawl Stars, tak aj Roblox. Šnúrka! Ak si nás chcete pridať, ja sa volám Krokodil Normál. Táto tu pani. Ja sa volám Lisa. Nepýtajte sa prečo. A Lucy sa volá... A Lucy sa volá... Lucilols? Čo? Lucilols. Asi tak nejako. Asi nejak tak, ale nevieme presne, ale tak Lucy si asi... Neviem. To zatiaľ nevieme. To vám povieme inokedy. Bye! Bye! Počkaj, nie bye. Vymysleli sme novú pesničku a... OK, dobre, pustíš. A spadla som na zem, ale nie, strandujem, to je hnusná pesnička. To je len tak do srandy. Ja neviem, to random slovo som vymyslela. A akože zasra. Ja neviem čo, ale táto, ona začala na zem. More, fuj. Nechápem, jak chleba. Všetci sa na nás pozerajú. No a nech sa pozerajú. Nevedia, čo je YouTube. Šnúrka! Šnúrka! Počkajte. To bolo dobre. Dobre. Tak počkajte chvíľku. Už sa budem musí. Takže, dobre. Bye! Tak sorry, počkajte, že ona povedala moje meno, tak preto sme to takto zle urobili. Takže vážne je nám to veľmi ľúto, takže bye!